Krasne. Nádherné. Čo som vôbec čakal, že? Bože, ja som taký blbec. Juraj, ty si opitý. A ty si mi klamala. Ako dlho zo mňa robíš až takéhoto idiota, ha? Ja som z teba idiota nikdy nerobila. A toto je čo? Fakt sa nemám cítiť ako idiot? Nahovarala si mi, čo ku mne cítiš a necítiš, ale v skutočnosti tu ide o niečo úplne iné, že? Teda, o niekoho. Aspoň sa mi pozeraj do očí, ak to vôbec dokážeš. Ako dlho to hráš na tej strany, ha? A pravdu! Dobre, drž sa od nej ďalej, kamarát, dobre? To ti tu je kamarát! Vedel si, že je zadaná, ty hajzel! Juraj, prestaň si opity! Ty sa do toho nemiešaj. Už si pokazila všetko, čo si mohla. Dobre, a dosť. Tam sú dvere. Poďme. Sima! Poďme! Sima! Už si spokojná? Máš, čo si chcela? Ruky preč, doktorko! Ja som s ňou ešte neskončil. Poďme. Haló, zblázili ste sa? To čo je tu za cirkus? Ja som sa prišiel iba porozprávať, nechaj ma! V takomto stave sa s tebou nikto rozprávať nebude. Vieš, čo mi spravila? Vieš? Prosím ťa, odveď ho domov, však je úplne namol. Poďme, ideme domov, hodím ťa. Ja nechcem ísť domov. Tak nám za Naďou. Nechcem ju už nikdy v živote vidieť. Nikdy! Juraj, to tak nemalo byť. To malo, nemalo! Chod si za ním. Dobre, stačí, poďme. Viem ísť aj sám. Leni, keď chceš, chod domov, zoberiem to za teba. Ďakujem. Budíček. Čo je? Ahoj. Kde som? No poďme, poď sa najesť, ide sa boxovať. Počkej, čo? Prečo? Vstávaj, už je veľa hodín. Poďme. No poď. Poď, Jurko, pridaj. Kde sú všetci? Všetci už išli, majú po raňajkách. Len ty tu vyspávaš jak taká princezná. No, nech sa páči. Ďakujem. Dobrú chuť. Je mi blbo. Aj sa nečudujem. Skúsi dať raňajky. Niečo pevné do žalúdka, bude ti lepšie. Pekne som sa včera zmontoval, čo? Triezvy si nebol. A povieš mi už konečne, čo sa stalo medzi tebou a Borisom? On ti to nepovedal? Chcem počuť tvoju verziu. Martin, pôjdem to domov dospať. Dnes z toho boxu nič nebude, sorry. Žiadne sorry, Jurko. Len saď, dobre? Tam sú tepláky, oblečieš sa a vyrážame. Šup, pustí sa do raňajok. Ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na...